Konečne, je to tu. Povedal som si, prišla mi nová kniha. A vieš, čo to bolo? Bolo to Psychológia presvedčania. Bola celkom hrubá a keď som ju otvoril, samozrejme, že som si k nej čuchol. A potom si predstav, že som proste len začal čítať. A to je celé. Čo na tom by nebolo nič zlé, ale to bolo reálne všetko, čo som urobil. Môžeš sa pýtať, že čo ty myslíš? Veď knihy sú na to, aby sa čítali, nie? Ale poviem ti, nie sú. Nie sú len od toho, aby si ich čítal, ale musíš robiť aj viac. Nie len zobrať si knižku a budem ju čítať, ale musíš robiť aj niečo viac. Ak máš problém s tým pamätať si to, čo čítaš a aplikovať to, čo čítaš a máš pocit, že nemáš čas, tak presne s tým ti viem pomôcť. Pozri si prvý link v popisku teraz. Čilo náhodou, keď som čítal jednu knihu, taktiež o predaji a presviečaní, tak som si povedal, že nechcem do nej písať. Proste nechcem tu nič robiť, ja si ju nechcem zničiť. A takto si ju znehodnotiť. Nebudem do nej písať a nebudem si ju znehodnocovať. Ja chcem ju mať peknú čistú. Ale tak ti poviem, si predstav, že to je čistý blud. Lebo si predstav, že tým, že píšeš do tej knihy, tak jej pridávaš na hodnote. Môžeš sa pýtať, že ako to je možné, ale tak to presne funguje. Pridávaš jej na hodnote. Lebo keď si predstavíš, že autor ti niečo rozpráva, sú tu slovíčka, autor ti niečo rozpráva a ty len čítaš, tak tá kniha sa nijak nezlepší. Bude taká istá ako tých 100 000 ďalších výtlačkov, ktorí vyšli. A má ich niekto iný v ruke. Ale ty, ak napíšeš do tej knihy niečo, nejaké svoje myšlienky, počiarkneš si veci, pospájaš si veci hlavne, tak už bude mať pridanú hodnotu. Lebo si k nej niečo pridal. Tvoje myšlienky, obohatenie tvojich myšlienok, tvojich prístupov k životu. A tým pádom reálne ty pridávaš tej knihe na hodnotu. Nie ju znižuješ, ale jej pridávaš na tej hodnote, rozumieš? Lebo tam bude proste viac znalostí, viac myšlienok, viac prístupov a tvojich. Tým pádom bude mať väčšiu hodnotu, jak nejaký klasický výtlačok knihy. Presne tak to funguje. A tak ti poviem, ty keď nenapíšeš nič do tej knihy, tak reálne nebude ani tvoja. Ak do nej nenapíšeš nič, není tvoja. Nevlastníš ju. Dokým nenapíšeš jedno slovo do tej knihy, není tvoja. A to si zapamätaj. Lebo kniha je komunikácia medzi tebou a autorom. A predstav si takú komunikáciu, že si s niekým na káve a on ťa ani raz nepustí k slovu, nič nevieš mu povedať, ako by si sa cítil. No tak veľmi zle, nevypočuť to. A presne to sa deje, keď čítaš knihu s tým, že nič viac nerobíš, len čítaš. To je ako keby na teba autor vyprával 500 strán, 10 hodín v kúse a ty si nič nepovedal. Nebol by to dobrý pocit a ani není. A knihy ťa vždycky najviac posunú, keď do nich budeš písať. Nič viac, musíš do nich písať. Pamätaj si to, kým nepíšeš do knihy, není tvoja. Jak tí ľudia, ktorí urobia to, že si zoberú knihu a prečítajú si a nič s tým neurobia, tak presne na tých ľudí môžeš povedať, že tým ľuďom sa nič čudo, že nedarí aplikovať nič z knihy, nič si nepamätať a hovoria, že nemajú čas a ich to nebaví a neviem čo. Lebo reálne, koho by bavilo počúvať človeka 10 hodín v kúse a nič iné nerobiť? Nikoho, lebo toto je komunikácia medzi tebou a autorom. Čiže keď začneš aj písať do tej knihy, začne to aj viac baviť, lebo reálne komunikuješ s autorom. Ideš, pozri sa, čítaš text, začneš čítať, je rádno nechať si poradiť. To je jedno, čo tam je napísané. A tebe tu napadne myšlienka, alebo argument proti autorovi, alebo súhlasíš, alebo niečo ťa napadne, počiarkni si to, daj si šipku a napíš si tú myšlienku, napíš si ju tam. Musíš to urobiť, ináč sa nedá. Pozri sa, ja ti niečo ukážem. Posledne som čítal toto dielo, Platón Protagoras. Už som ho dočítal. Pozri sa, jak vyzerá. Vidíš to? Všade. Každá jedna strana, pomaly každá jedna myšlienka. A je ich tam extrémne kopu a boli by sme tu celý deň, keby som ti to chcel ukázať. Každá jedna strana, minimálne aspoň jeden text. A teraz už si vie človek povedať, že áno, toto je moja kniha. Lebo už sú tam moje myšlienky, komunikácia s autorom. V tomto prípade s ľuďmi, ktorí účinkovali v tom diele. Takto presne pristupujú ku knihám. Čiže neustále poznámky, myšlienky, action steps, argumenty, všetko si tam píš. A výhoda toho, že keď si to napíšeš, ja keď sa vrátim k tomuto dielu, dajme tomu o 3 roky, tak ja sa pozriem a budem veľmi dobre vedieť, ako som rozmýšľal. A tým pádom budem vidieť, ako som sa veľmi posunul v živote a ako teraz ináč rozmýšľam. Takže to je ešte aj veľmi dobrá vec do budúcnosti. A vtedy si vieš povedať, že áno, využil som potenciál knihy. Toto bola veľmi potrebná myšlienka, ktorú si musíš uvedomiť. Kým nepíšeš do knihy, není tvoja. Nevlastníš ju. A ani si ju neprečítal. Môžeš si prečítať knihu, nič sa nenapíšeš, není tvoja. Smola, není tvoja. Je to na tebe, ako sa postavíš.
Či budeš ako tí zakoskovaní honiči, ktorí nič so sebou nerobia a budú nadávať na toto video, napíšu mi komentár, že to je reálna pičovina, alebo budeš reálne muž a postavíš sa k tomu problému správne a začneš to reálne robiť. Voľba je na tebe. A nezabudni takto nakoniec, že všetko je o pravidelnosti.